Aha, tak zapli sme nahrávanie. Takže ešte raz vítam vás na dnešnom webinári. Moje meno je Tatiana Štefanko a mám na starosti značku Sophos v rámci sekuritnej divízie TD Synex. Dnes pokračujeme v druhom z našich webinárov zo série, ktorú odštartoval minulý týždeň môj kolega Petr Zahálka, ktorý vám predstavil široké a zaujímavé produktové portfólio Sophos. Dnes si povieme bližšie o tom, ako sa viete stať partnerom Sophos. Poskytnem vám niekoľko praktických rád a návodov s partnerskou registráciou a povieme si aj o tom, ako vás Sophos dokáže podporiť a dokáže podporiť svojich obchodných partnerov v rámci globálneho partnerského programu, ktorý bol navrhnutý tak, aby sa prispôsobil požiadavkám dnešných dodávateľov next-gen kybernetických riešení, služieb a expertov v kybernetickej bezpečnosti. Momentíček, malá technická. Tak, pokračujeme. Takže Sophos vám umožňuje špecializovať sa v troch hlavných oblastiach. V prvom rade sa viete stať next-gen resellermi, teda stanete sa dodávateľmi pokročilých next-gen riešení za rozumnú cenu, ochrany sieťového provozu, koncových zariadení, e-mailov a tak ďalej, ktoré poskytujú špičkovú kybernetickú bezpečnosť pre zákazníkov na celom svete, fungujú ako integrovaný systém a jednoducho sa spravujú z jedného miesta, z jednej administračnej konzoly a samozrejme dokážu účinne prekabátiť útočníkov. Ďalšou špecializáciou je Managed Service Provider, v skratke MSP. Ak ste už dodávateľom služieb v oblasti IT pre vašich zákazníkov, tak viete rozvíjať svoje podnikanie aj pomocou Sophos MSP programu, ktorý vám umožní poskytovať vybrané riešenia Sophos ako službu s flexibilnou fakturáciou na mesačnej báze. Viete si samozrejme jednoducho spravovať vašich zákazníkov, lebo máte aj ich prostredia, lebo viete využiť jednotnú cloudovú platformu na management Sophos Central. A treťou špecializáciou sú Cloud Advisors v rámci programu CSP. Ak sa orientujete na poskytovanie služieb v cloude, toto je program pre vás, dokážete podporiť vašich zákazníkov, či už v bezpečnom prechode do cloudového prostredia, alebo pomôcť im so zabezpečením ich aktívneho cloudového, nasadeného cloudového prostredia, teda ich cloudových workloadov, sietí, dát a aplikácií v celom ich vývojovom cykle, v prostrediach najznámejších poskytovateľov verejných cloudov, ako je Microsoft Azure, Amazon Web Services, Google Cloud a Oracle Cloud. Tak, jasne definované partnerské úrovne Sophos zaručujú jednotné pravidlá angažovanosti pre všetkých členov partnerskej komunity Sophos globálne. A vám ako obchodným partnerom umožňujú rásť a posúvať sa vyššie na rebríčku partnerského programu, čo samozrejme vedie k zvyšovaniu obchodných výhod a výnosov a takisto aj vašich odborných znalostí a zručností. Pre Čechy a Slovensko má Sophos 4 partnerské úrovne. Prvou z nich je Sophos Authorized Partner, je to vstupná úroveň, ktorou sa stávate vlastne hneď po zaregistrovaní a nemá požiadavky na obrat a certifikácie, teda zaregistrujete sa a ste partnerom a môžete vytvárať svoje prvé obchodné príležitosti. Ďalšou pokročilejšou úrovňou, vyššou úrovňou je Sophos Silver Partner, ktorá si už vyžaduje z vašej strany minimálne investície, keď už ponúkate riešenia Sophos ako súčasť vášho sekuritného portfólia a už stávate sa viditeľným aj na partnerskom lokátore na hlavnej stránke Sophosu, kde si vás vedia zákazníci vyhľadať. Ešte vyššou kategóriou, partnerskou úrovňou je Sophos Gold Partner, ktorá je už celkom pokročilá úroveň, ktorá svedčí o silnej angažovanosti v promovaní značky Sophos na trh
s tým, že dosahujete vysoké obchodné výnosy a máte aj vyšší počet certifikácií. A najvyššou úrovňou je Sophos Platinum Partner, keď už dosahujete vysoké príjmy predajom riešení Sophos, veľa investujete do rozvoja vašich kompetencií a máte najvyšší počet akreditácií. Takže tu si ukážeme vlastne, ako vyzerajú tie požiadavky pre naplnenie týchto partnerských úrovní. V rámci svojej globálnej geografickej klasifikácie partnerov Čechy a Slovensko patria do kategórie D, preto som to tam vyznačila. A pre Sophos kritériami pre audit partnerského statusu sú ročný obrat a splnený počet požadovaných certifikácií, tak obchodných, ako aj technických. Sophos vykonáva audit partnerského programu každý rok 31.3., ale ak sa vám podarí priebežne naplniť tieto kritériá a na dosiahnutie vyššej partnerskej úrovne, tak samozrejme viete sa posunúť aj počas priebehu roka do tohto dátumu. V tejto tabuľke sú uvedené aktuálne platné kritériá na obrat a certifikácie pre jednotlivé partnerskej úrovne. Tu môžete vidieť, že vaša šanca posunúť sa napríklad z Authorized na Silver Partner vyžaduje fakt minimálnu investíciu z vašej strany. Je tam ročný obrat $5,000 a potrebujete 2 obchodné a 1 technickú certifikáciu. Tu ešte podotknem, že ak vidíte tam v tej časti obrat, že je tam spomenuté MRR, takže je to skrátka pre Monthly Recurring Revenue, teda mesačný pravidelný obrat, ktorý vlastne sa vzťahuje iba na MSP partnerov. Keď si to pozrieme celkovo, tak Silver Partner potrebuje celkovo 3 certifikácie, Gold má 7 a Platinum až 10. V akých oblastiach vás Sophos dokáže podporiť? Tak v prvom rade je to obchodná podpora. Dnes sme všetci svedkami toho, ako sa kybernetické hrozby a incidenty začínajú týkať všetkých oblastí trhu, všetkých nás. A dopyt po riešeniach kybernetickej bezpečnosti rastie nielen u veľkých spoločnostiach, ale aj u malých podnikateľov v malých a stredných firmách. Sophos má riešenia pre všetkých týchto koncových zákazníkov a radí si v podstate kategorizuje koncových zákazníkov do 2 veľkých segmentov trhu. Prvým z nich je SMB sektor, kde patria vlastne zákazníci od 1 do 100 zamestnancov. Podotýkam, že Sophos klasifikuje veľkosť firiem a teda koncových zákazníkov na základe celkového počtu zamestnancov. A potom máme mid-market a enterprise sektor od 100 zamestnancov vyššie. Produktové portfólio Sophos ponúka riešenia na ochranu sieťového provozu, koncových bodov, e-mailu, cloudu a tak ďalej a ponúka veľké možnosti pre cross-sell a upsell. Samozrejme viete získať výhodné obchodné marže vzhľadom na váš partnerský status a pre nové obchodné príležitosti a samozrejme dodatočné zľavy, keď si zaregistrujete nové obchodné príležitosti a neskôr, keď budete obnovovať existujúce riešenia svojich zákazníkov. Zo Sophos takisto dokážete sústavne rozširovať aj svoje odborné znalosti v kyberbezpečnosti a vzdelávať sa. Dedikované tímy technických špecialistov Sophos vás podporia v predpredajnom a podpredajnom cykle a dostupná je celá séria obsahovo veľmi kvalitných školení, či už obchodných alebo technických, bohatý marketingový obsah a Sophos stále pripravuje pre vás nové materiály, ktoré publikuje na svojich stránkach a posiela v newsletteroch a tak ďalej. Vašim zákazníkom viete
poskytnúť najlepšiu ochranu proti súčasným hrozbám pomocou NextGen kybernetických riešení Sophos. A tým, že Sophos je svetovo uznávaná integrovaná technológia, poskytuje automatizovanú reakciu na bezpečnostné incidenty. Sophos má špičkový tím kybernetických expertov a je to riešenie, ako som už spomínala, ktoré sa administruje jednoducho z jednej cloudovej konzoly a s riešeniami Sophos viete postaviť a viete takisto naplňovať dlhodobé stratégie kybernetickej bezpečnosti pre vašich zákazníkov, lebo tieto riešenia sa neustále technologicky posúvajú vpred. Aké obchodné benefity vám teda vie Sophos ponúknuť? Už som spomínala teda program MSP. Túto silnú platformu viete využiť na cross-sell a upsell pre vašich existujúcich zákazníkov a takisto viete si rozšíriť aj váš profit, zvýšiť váš profit a rozšíriť partnerské benefity v rámci tohto programu. Ďalej, samozrejme, pri nových obchodných príležitostiach viete si ich registrovať, vytvárať deal registrácie, kde dostávate dodatočné zľavy a samozrejme konkurenčnú výhodu v obchodnom cykle. Oprávnení partneri zasa získavajú dodatočnú zľavu za kvalifikované obnovy u existujúcich zákazníkov, ktorí už majú nasadené riešenia Sophos. Toto sa týka vlastne partnerov od štatútu Silver a vyššie. A pre všetkých partnerov je k dispozícii NAT4Resale program. Viete získať prístup k riešeniam Sophos za zvýhodnených obchodných podmienok a produkty Sophos viete použiť na interný tréning, viete robiť demo prezentácie u zákazníkov, viete robiť proof of concept, alebo môžete ich takisto aj naplno využívať interne. Tak, miestom, kde nájdete všetko, čo potrebujete, je Sophos Partner Portál. Je to výborný a užitočný zdroj informácií. Nájdete tu jednak všetko, čo potrebujete, obchodné nástroje, nájdete tam, viete tam spravovať licencie a zariadenia vašich zákazníkov v rámci programu MSP. Viete si tam spravovať a vytvárať vaše obchodné lídy, obchodné prípady, nové príležitosti. Dostanete sa odtiaľ časti školenia a certifikácie a tak ďalej. A tým, že Sophos Partner Portál je dostupný aj ako apka, tak viete si ju stiahnuť a jednoducho mať k nej prístup kdekoľvek a kedykoľvek. A teraz sa dostaneme k praktickým pokynom k tomu, ako sa stať partnerom Sophos. Takže v prvom rade je to veľmi jednoduché. Stačí ísť na stránku www.sophos.com, kde si nájdete vlastne tlačítko Become a Partner, stlačíte a už vás systém vlastne bude navigovať ďalej a budete postupne zadávať požadované informácie. Čo chcem pripomenúť, a je dôležité, aby ste pri registrácii vždy používali e-mailovú adresu konkrétnej osoby. Teda, aby tam náhodou nebola adresa ako všeobecná adresa sales, alebo podpora, alebo neviem, obchod, ale vždy tam musí byť teda konkrétna adresa tej konkrétnej osoby, ktorá registráciu zadáva. A bude nasledovať séria e-mailov, ktorý vám potvrdí, že ste poslali žiadosť. Keď vám bude žiadosť schválená, dostanete ďalší potvrdzovací e-mail od Sophosu. A potom si viete v podstate vytvoriť na základe tohto e-mailu, ktorý chodí z tejto adresy do not reply, takže niekedy to môže sa stať, že Outlook alebo váš inbox to odchytí ako spam, takže prosím kontrolovať aj spamovú schránku.
Tu si viete vlastne vytvoriť tzv. Sophos ID, cez ktoré sa viete potom registrovať do partnerského portálu, na supportný portál a tak ďalej a samozrejme vytvoríte si svoje heslo. Keď máte váš Sophos ID, máte heslo, máte e-mail, s ktorým ste sa registrovali, tak sa viete prihlásiť na partnerský portál, tiež cez tú hlavnú Sophos stránku. A môžete v podstate ďalej pracovať s týmto portálom, ukážem vám ďalej, čo sa kde nachádza. A tu chcem poprosiť, aby ste ako vášho preferovaného distribútora zadávali našu spoločnosť TD Synnex AS Czech. Nájdete nás v zozname distribútorov. Takto vyzerá v podstate partnerský portál, keď sa do neho prvýkrát nalogujete. V časti Get Started viete nájsť užitočné videá, informácie o tom, orientovať sa na portály, takže odporúčam si to pozrieť. Takže aké sú vlastne oblasti dedikovanej podpory pre partnerov? V prvom rade existuje v rámci Partner Care, vlastne starostlivosti o partnerov, Partner Help Center, to je vlastne portál dedikovaný partnerom tým, že získavate tam pomoc na otázky ohľadom licencovania, objednávania, prístupu na partnerský portál, ako spravovať užívateľov, v podstate veľmi praktické otázky, na ktoré vám teda vie tento portál dať odpovede. Ďalej máte prístup k technickému supportu, je to vlastne support portál sa to volá na tej stránke a všetci partneri majú k nemu prístup bezplatne k tejto rozšírenej podpore. A tu máte rôzne samoobslužné možnosti, ako nájsť produktovú dokumentáciu, nájdete tam informácie o novinkách, užívateľské fóra a samozrejme viete tam zadávať tikety v prípade, že potrebujete pomôcť nejakou technickou záležitosťou alebo niečo prípadne nefunguje. A čo sa týka marketingu a marketingovej podpory, tak existuje tím, ktorý sa volá Sophos Channel Service Center, ktorý dokáže prispôsobiť vaše marketingové kampane, obchodné materiály podľa vašich požiadaviek. A o túto bezplatnú službu si vlastne viete zažiadať priamo cez partnerský portál. Takže takto vyzerá, v podstate takto sa dostanete cez hlavnú stránku sophos.com. Dostanete sa aj na ten portál venovaný pomoci helpdesk pre partnerov. A ako vidíte, sú tam aj tie ďalšie záložky, priamy prístup do partner portálu, informácie o MSP programe, časť training, partner blog a ešte zaujímavé je tam v časti Find a Reseller úplne vpravo. Je to v podstate partner lokátor, na ktorý sa vlastne vedia naklikať proste koncoví užívateľia a vedia si podľa danej krajiny vyhľadať partnerov, ktorí sú vlastne zobrazení na tejto stránke. A podotýkam, že tu sa zobrazujú iba partnery od partnerského stupňa Silver a vyššie. Tak, aké sú predajné nástroje a zdroje, ktoré máte k dispozícii? Tak v prvom rade všetci obchodníci a technickí ľudia majú prístup k základným zdrojom a informáciám na partnerskom portále. Stačí, že si v podstate vytvoríte, keď sa raz zaregistrujete na partnerský portál, tak si viete vytvárať ďalších, ako administrátor si viete vytvárať ďalších užívateľov, vytvárať im prístup na partnerský portál. A s tým, ako sa navyšuje vaša partnerská úroveň, tak sa rozširuje aj váš prístup k špecifickejším a detailnejším informáciám a zdrojom.
na partnerskom portále. Takisto všetci máte prístup ku Competitive Battle Cards a tieto vám pomôžu, či už vám alebo vašim zákazníkom, v rozhodovaní o tom, prečo vybrať riešenia Sophos proti konkurenčným riešeniam. A oprávnení partneri majú priamy prístup aj k expertom týmu Competitive Intelligence, ktorí už vedia priamo poskytnúť odpovede a informácie na otázky o konkurenčných riešeniach na trhu. Sophos má aj bohatú online knižnicu, nájdete tu početné zdroje a informácie o produktoch, materiály o konkurencii, predajné materiály a mnoho ďalšieho. A ešte taká čerešnička na torte, vy ako partner a takisto aj vaši zákazníci si viete zdarma vyskúšať a používať balíček Sophos Home Commercial Use Edition, ktoré je vlastne riešenie, ktoré poskytuje výkonnú kybernetickú ochranu pre domáce PCčka a Mac zariadenia. Takže nech sa páči, môžete začať používať tento balíček a vyskúšať si ho. Tak, takto vyzerá vlastne záložka Sales na partner portále. Tu nájdete ako obchodníci, nájdete všetko potrebné na to, aby ste si vedeli vytvárať obchodné príležitosti, registrovať díly, aby ste začali vytvárať vaše cenové nabídky. A tu vám radi pomôžeme a poradíme, ak si s tým nebudete vedieť dať rady. Je to celkom intuitívny proces, takže systém vás vedie krok za krokom. Ale ak budete potrebovať pomoc, hovorím, obráťte sa na nás, máme s tým skúsenosť, stačí, že nám pošlete e-mail na adresu, našu tímovú adresu venovanú Sophos, ktorý vidíte na obrazovke. Tu ešte poprosím, aby ste v zozname distribútor zvolili nás ako TD Synnex AS Czech, aby sme vašu oportunitu a cenovú nabídku videli v systéme, aby sme teda vedeli vám ďalej s ňou pomôcť a poradiť, prípadne spracovať. Čo sa týka marketingových nástrojov, zdrojov a podpory, tak Sophos poskytuje fakt bohatý obsah, ktorý viete využiť aj vy. Či už ide o marketingové nástroje, ktoré vám pomôžu generovať záujem a dopyt od potenciálnych nových zákazníkov priamo cez vaše stránky. Viete si nalinkovať rôzny obsah Sophos na vašu stránku, či už sú to testovacie demoverzie, webináre, blogy alebo prezentácie Sophos a sledovať, trackovať návštevnosť na týchto stránkach a na týchto materiáloch pomocou nástrojov Sophos. A tým, že Sophos má aj veľmi dobré predpripravené marketingové kampane, tak sa nimi viete inšpirovať alebo prípadne ich aj použiť, aj keď podotýkam, že celý tento obsah je v angličtine, ale je z čoho si vybrať a určite niečo z toho viete využiť alebo prípadne si prispôsobiť vašim potrebám. Takto vyzerá záložka marketing a tu nájdete teda bližšie info k tým nástrojom a zdrojom, o ktorých som hovorila. Pridala som sem aj link na YouTube, kde v takom krátkom videu sú predstavené presne tieto túly, tieto nástroje, ktoré viete využiť. A pozrite si ho, je to niekoľko minút a je to zaujímavé a veľmi prehľadné. Tak, ako som už spomenula, Sophos má veľmi dobre pripravený komplexný tréningový program pre vás, ktorý vám pomôže pri dosiahnutí požadovaných certifikácií. Sú to obchodné a technické kurzy, ktoré sú určené na zvýšenie vašich zručností a kompetencií
pre vašich obchodných ľudí a takisto pre technických špecialistov. Ďalej je tu možnosť online školení, ktoré sú dostupné buď individuálne alebo skupinovo. A takisto kurzy Delta, ktoré slúžia pri obnovení si znalostí pri vydaniach nových verzií produktov. A vaše investície do partnerského programu SOFOS a získanie požadovaných certifikácií vám umožnia napríklad získať viditeľnosť na SOFOS Partner lokátore, kde zákazníci vyhľadávajú dostupných lokálnych dodávateľov SOFOS, používať logo a certifikát SOFOS, získať prednostný prístup k notifikáciám a školeniam pri uvedení nového produktu na trh a takisto viete získať aj prístup k referenciám na nové obchodné príležitosti a samozrejme k marketingovým programom. Tu vám ešte ukážem, kde nájdete záložku tréning, cez ktorú sa viete buď dostať prehľadu všetkých tréningových možností, teda možností školení. Môžete začať vaše školenia, môžete si pozrieť, keď už sa posuniete ďalej, tak tu si viete overovať v podstate aj vaše certifikácie v časti accreditations a viete takisto pokračovať vo vašom školení a vzdelávať sa. Ako vám teda vieme pomôcť my v TD SYNEX? Tak budeme pokračovať v organizácii ďalších vzdelávacích akcií a školení. Chceme ďalej pokračovať aj v podobnej sérii webinárov v nasledujúcich mesiacoch, takže budeme radi, ak sa prípadne ozvete a poviete nám, čo by vás zaujímalo si vypočuť a prípadne dozvedieť sa viac. Viete sa na nás kedykoľvek obrátiť. Máme dlhoročné skúsenosti v kybernetickej bezpečnosti, celý náš tím. Pomôžeme vám samozrejme pri vytvorení prvých cenových ponúk, pri zadaní prvých DID registrácií, pomôžeme vám orientovať sa na partnerskom portále. Ak máte zákazníka, ktorý vyberá riešenie pre kyberbezpečnosť, ozvite sa nám. Naši technici vám vedia poradiť s technickým zadaním a s návrhom vhodného riešenia podľa požiadavie zákazníka. Ak potrebujete napríklad testovacie zariadenie pre nasadenie POC u vášho zákazníka, tak dajte nám vedieť a podľa dostupnosti vám ho vieme zapožičať. A samozrejme preberieme si s vami aj možnosti, ako vás potvoriť aj napríklad pri organizácii zákazníckych akcií a podobne. Takže pozývam vás takisto, aby ste navštívili aj našu webovú stránku SOFOS v češtine na tomto linku, kde nájdete tiež prehľad o produktovom portfóliu SOFOS, nájdete tam nejaké novinky, nájdete tam kontakty na mňa a na môjho kolegu Petra Zahálku. A to je z mojej strany na dnes asi všetko. Ak máte ďalšie otázky alebo chcete si niečo vyjasniť, tak volajte, píšte a poďme sa spolu baviť. Tu by som vás chcela poprosiť, aby ste vo vašej e-mailovej komunikácii, aj keď to budete adresovať na mňa, vždy zadávali do CC, teda aj našu tímovú e-mailovú adresu sofos_cz, lebo na ňu máme prístup vlastne všetci, ktorí so SOFOS pracujeme a teda je to veľmi dobré aj kvôli viditeľnosti tým, že niekedy sa môže stať, že ide leto, idú dovolenky, takže aby sme váš e-mail identifikovali a včas vám teda promptne naň reagovali. A tu ešte chcem pripomenúť budúci webinár,
ktorý bude prezentovať môj kolega Petr Zahalka, ktorý sa uskutoční budúci týždeň 14. června, tiež o 10. A Petr vás vlastne bližšie obchodne zoznámi s produktami Sophos. Takže teším sa na ďalšiu spoluprácu s vami. Máte prípadne nejaké otázky, tak mi napíšte do chatu. A keď nie, pozerám, že som 2 minúty po čase. Takže lúčim sa s vami, dovidenia. Čakám na vaše e-maily, telefonáty a prajem vám krásne leto. Dovidenia a ďakujem.